Tatry. Západné, vysoké a belianské. Ako ich najlepšie spoznať? Tatry sú prepojené hrebeňom dlhým 72 kilometrov. 134 štítov, vrcholov a veží tvorí výraznú a logickú líniu. Prekonanie celého hrebeňa je vážnym podujatím, o ktorom horolezec Vlado Plulík povedal, že je ďaleko náročnejšie ako jeho výstup na Mont Everest bez kyslíka. Treba však dodržať pár zásad. Nevynechať žiadny vrchol, neschádzať do dolín, nevyužívať žiadne podporné skupiny či vopred vynesené zásoby. Týmto štýlom sa to v lete doposiaľ nikomu nepodarilo. V zime sú Tatry omnoho náročnejšie, nevyspytateľné, nebezpečné a predsa drsne krásne. Ich výzvu prijal v roku 1979 Pavol Pochýlý. Vráťme sa však ďalej do minulosti. Do 50. rokov, do čias, keď sa po prvých poľských pokusoch o zimný prechod Tatier vydali na hrebeň aj Slováci. Musím povedať, že s prechodom hrebenia ja mám moju najväčšiu tragédiu vo Vysokých Tatrách, pretože som sa pokúsil v 53. robiť ten hrebeň, sme začínali v Kopskom sedle. V zime sa o to nepokúsil vlastne ešte dovtedy nikto. Neboli sme na láne, bol som vpredu nejakých 6-7 metrov, on vykríkol, bol ľadový svah, som sa obzeral, videl som, že mali sme ťažké ruksáky, 25, možno 28 kg, tak ten ruksák ho stiahol, zrútil a zabil sa. To bol môj spolužiak z gymnázia Eugen Feher. Ja som mal 21 rokov. To ťažko dá, že zobrať si aj jedlo, aj to horlecké vybavenie, že všetko, že máš 25 alebo 30 kg ruksak, to je ťažko potom hrebenie. Že asi to treba robiť proste s nejakou takou podpornou skupinou. K takej podstatnej zmene vôbec v tom horolezstve došlo práve v roku 1955. Otcom myšlienky bol Arno Puškáš a on celý tento podnik vymyslel. Takto to brali chlapi, že tí Poliaci všade sú pred nami, aj v stenách, aj prvový stupeň, aj ten hrebeň. Arno teda nás nabádal, ale v priateľskom duchu, aby sme sa im aspoň vyrovnali už tým Poliakom. Puškár mňa tak akože, neoficiálne, ale tak mi povedal, ty budeš šéfom na hrebení. Takže sme boli šiesti, ktorí sme boli ako na hrebení, ale skončili sme to, hovorím, 5. Sotka, Mereš, Kele, Lehocký a Kluvánek. To hrebeňové družstvo, tí šiesti, tí išli presne po hrebení a tá podporná skupina, keď išla, tá nesla celú záťaž vlastne. Mali sme veľmi ťažké podmienky, pretože najteplejšiu noc sme mali minus 20 stupňov. Bolo to koniec februára, začiatok marca. A tak sme mali zapichnutý čakan a teplomer na tom vysel, tak bolo večer, keď sme zalízali do stanu, bolo minus 32 stupňov. Ale sme to zvládli a na konci na Krčmarskej chate bola veľká oslava potom. Tak ja som si v mojej mladíckej, mal som 20 rokov, predstavil, že toto je to expedičné podnikanie. Všetci sme to tak vnímali, že to je príprava na niečo väčšie, bo predsa len sme snívali aj v nejakých veľkých kopcoch.
Stále som nad tým rozmýšľal, vždy som chcel prejsť ten zimný prechod ako Paľa Pochylov. Je to taká veľká výzva. Náš cieľ bol prejsť celé západné, vysoké Belianské Tatry takým najčistejším štýlom. Prekonať niečo, čo sa len tak v dnešnej dobe nedá. Tak to vznikalo tak samovolne. To nebolo proste plánované nejak, že za 2 roky pôjdeme hrebeň a prejdeme to. Nejak som našiel, alebo som spoznal takého parťaka, s ktorým som sa vlastne na ten hrebeň odvážil ísť. Proste sa to vyvinulo, lebo začali sme spolu ísť viacej v Tatrách. Viacej, ten vzťah bol taký kamarátskejší stále. A potom zrazu, že poďme na hrebeň. Rozmýšľal som aj nad vecami, že ak by sa náhodou niekomu jednému niečo stalo, tak by bola škoda, aby to druhý nedokončil kvôli nejakej somarine. Aj v trojke je veselšie. Prišlo mi to ako dobrý nápad s dobrými ľuďmi, tak prečo to neskúsiť? Gaba som prvýkrát, alebo o ňom som už veľa počul. Úplne perfektný človek, fakt vo všetkých smeroch. Už má toho veľa za sebou prelozené. V dnešnej dobe je najhodnotnejší štýl lezenia alpský, že to znamená, že všetko, čo potrebujeme, si zbalíme do batohu. Nie je nutná žiadna podpora z dola. My sme sa zbalili na 11 dní. Batohy sme mali ťažké, mali 25 kg. Každý sme si presne pomerali, povážili, aby sme si nezavideli, že či má niekto ťažšie alebo ľahšie. Plus ešte snežnice. Sme zistili, že tá doba pokročila, ale proste tie veci si tam musí zobrať. Aj keď asi trocha ľahšie, ale proste vo finále to bolo stále tých 25. No. Je to hlavne o výdrži, jednak hlavne psychickej a potom aj tej fyzickej. Niekto si vytvára sám v sebe taký nátlak na takéto veľké akcie, ale my sme sa to snažili nejak potlačiť a brať to tak uvoľnenie, hej, že teraz budeme tam mrznúť, aj to sme tak nebrali, lebo keby máš špekulovať, tak proste len sedíš doma. To ti až potom dojde, že teraz si vymrznutý, už si tam 6. deň a dokiaľ už máš mokrý spácak. A zrazu si tam, vieš, si sa tam ocitol. V Roháčoch sme mali jeden deň problém. Tak bola silná fujavica a hmla a vôbec sme stratili chodník. Nevedeli sme sa orientovať ani podľa GPS-ka, nič, tak sme radšej po takým kameňom zabivakovali. No ráno bolo ešte horšie počasie, ale nejak sme, alebo aspoň hustá hmla, ale nejak sa nám podarilo nájsť správny chodník.
Na to si zvykneš. Zvykneš si na ten režim jednoducho. Ráno stávaš s tým, že ideš šlapať celý deň. A už ti je to také prirodzené. Ten parast na tej nohe nebol vôbec dobrý, no a postupne sa to zhoršovalo. Ale ten nechce zviezať. Aj šla krátiť. Asi natratiť. Keď sme museli mať mačky a po skalách vlastne v Tatrách po tom hrebení liesť, tak tam som zistil, že jednoducho na to nemám. Som už videl tretí deň na ňom, že ako sa trápi, ale stále sa nejako prekonával. Na začiatku Vysokých Tatier už to bolo vidno, že plne smutný, bez nálady, bolo koleno aj ten odpadnutý palec. Bolo mi to veľmi, veľmi ľúto a nemal som nejak na výber a o to ťažšie sa mi vlastne tá partia opúšťala. Takže museli sme sa s tým zmieriť. Aj nás to dosť psychicky tak unavilo. To bolo také smutné. My sme už mali za sebou s Adamom nejaké piváky tatranské a veril som, že Adam to zvládne. Je troška lajdák v niektorých veciach, ale v pohode. Tak on je zase taký, že ide si za tým svojím, aj vie, čo chce a samozrejme nie cez každú prekážku, ale chce ísť po tom svojom a to je na tom občas aj dobré, že skoby tu sú. Proste je taký ťahom.
Jediný človek, ktorý doposiaľ prešiel celý zimný hrebeň Tatier, bol Pavol Pochylý. Na začiatku Vysokých Tatier stretol skupinu moravských horolezcov, medzi ktorými bol Matouš Melich. Pred Čubrinou v doline bolo hnusné počasie, fučalo a padal sneh. Ďalej, možná 100 metrov, vidím, že takto ku nám ide po našich stopách. Vravím, to není možné. Kúkam na to, a zase som nevidel, asi sa mi to zdalo a potom bližšie a bol tam. A sa dívam a sám. Vravím, to musí byť Palo Pochylý a určite ide solo hrebeň. Dátum bol 21. februára v roku 1979. Keďže dnešný svet podlieha glorifikácii solo výkonu, vedome som to zneužil. A realizoval som solo. Bol to zimný prechod celého tatranského masívu, bez podpornej skupiny a bez vynášok. Trasu som absolvoval za 14 dní a noc. Vietor bol taký silný, že sa nám podarilo iba vrátiť na Mengušak. Zostúpili sme do sedla Mengusovského a nemohli sme kvôli Fujovici pokračovať. Tam si sa postavila a zrazilo ťa k zemi. Tak sme si tam urobili bivák a jeden deň vlastne sme mali v strate. No to počasie pokračovalo, ešte neustúpilo hneď z rána, ale napriek tomu už to nebolo také silné ako deň predtým. Adam mal ešte ten problém, že on veľmi ani hrebeňovky nikdy, ani žiadne hrebenie nikdy predtým nelezol, takže on sa to musel naučiť. Zo Žabieho štítu do Vyšného Žabieho sedla je taký nepríjemný zlaňak, že sa zlaňuje do previsu. Aby som sa nepreklzol dole s tým ťažkým batohom, tak som na konci urobil uzlíky. Ako tie lana viseli a do nich fúkal vietor, tak ich odvialo hore a zasekli sa do špáry. Pri zlaňovaní som sa dostal do nejakej polky previsu a bol som úplne bezradný. Lana som nemohol vyťahnuť z tej špáry. Adam ma ani nepočul a neviem, strašne som tam bojoval. Proste nevidel som, čo tam robia, bol tam strašne dlho. Tie lana mu vlastne sekli do takého tráverzu, že vpravo ich mal, hej, tam, a nevedeli ich vybrať. No, zaštandoval som o stenu. Skoro v previse bol tam taký jeden skalný blok.
Zrušil som sa z lana a Adamovi som sa snažil kričať, aby tie lana vyťahol hore a už mi dal pozor na to, že sa zasekli. Keď išiel Adam za mnou zlaňovať, ja som visel v tej stene, tak ja mu sa zase sekol prúsik nejako do lana. V tom zláňaku bol strašný vietor a vyťahoval som si nožík, lebo som nemal. A samozrejme, ak som rezal ten prúsik, ktorý som mal výstitku zaseknutý, tak ma nejak tak stočilo alebo čo a vypadli mi v tej chvíli okuliare. Tak sme boli nejak psychicky dosť vyčerpaní z toho, že úplne maximálna nechuť vtedy prišla. Ale kúkne sa do tých očí a vidíš, že ide na max. Taký smutok vnútorný, že to asi kvôli tomu nedáme. No ale nejako sme sa dokopali a išli na žabieho koňa. To bolo ešte ťažšie lezenie a vo fujavici. Som vysel na tých cepínoch, to bolo také možno previslé kúsok. A vtedy začalo tak fajne fúkať a ma skoro zobralo. Tak tam sme sa pohádali asi prvýkrát na tom žabom koňovi. V totálnej tme sme ho vlastne schádzali. Bolo to veľmi psychicky zlé, ale bola by škoda už neprejsť ten žabý koň. Adamovi bolo dobre, že on ten hrebeň vôbec nepoznal. Drž ma, drž! Ako kde by si ma zlaňoval? No rozpúšťaj! Tak sme to robili tak, že sme nezlaňovali, ale vlastne som Míša púšťal, že som mal štand a on išiel prvý. Ja som ho pustil dole. Ja som to za ním zliezal, ale mal som tak provizorne iba prehodené lano cez slučku, aby som v prípade pádu aj ma to zachytilo a snažil som sa čo najviac zliezať. Stoj! Strašne dlho nám to trvalo všetko. Ja neviem, pol hodinu si ho odhrňal, hrábal si všetko a proste potom si našiel dobrú skobu, si ju tam dal. Poď! A totálne vyčerpaní, mokrí sme. Našli tam perfektný bývak v žabom sedle. Najviac ma štvali tie šošovky, lebo máš špinavé ruky z toho celého dňa a potom musíš nejako umyť. Samozrejme vody máš málo. A mali sme tie hygienické vreckovky, ale to zase zamrzlo, takže to bolo nepoužiteľné. Tak som si iba tak oslintal ruky a proste s tým som si to vyťahoval, tie šošovky. Podľa môjho názoru súčasná technická materiálna úroveň alpinizmu umožňuje, aby sa človek pohyboval vo vysokohorskom prostredí v akýchkoľvek podmienkach 30 dní. A to bez toho, aby mal podporu alebo komunikoval s civilizovaným svetom. Mal len taký akože obal na spacák z japonského šustiaku a v tomto spal. Do toho si proste vliezol a v tom spal. Mal na sebe kombinézu pod kolená ako komplet. On vravel, že to je vlčia úprava, je to umelá kožušina. Ako namiesto paperovej bundy mal bundu lyžiarsku, ktorá bola takáto iba do pása, ktorú ja som videl, ako tie veci, ktoré on mal, boli v tej dobe, ako boli vo všetkých obchodoch.
Človek je schopný vrátiť sa do prírody a žiť v nej za takých podmienok, ktoré sú pre civilizovaného človeka šialenstvo. Mnoho ľudí zabúda, že zostávajú živočíchmi a že po predkoch zdedili danosti liesť po skalách, skákať po lianach. Je to pre nich šialenstvo len preto, že si nevedia predstaviť, že tieto vlastnosti sú v nich utajené. Že v nich zostávajú napriek tisícročiam civilizácie. Železný štít sme mali nacvičený. Je to vlastne najťažšia alebo technická časť hrebenia. Je tam tylová hrana. Je to cesta, ktorá sa bežne leze iba v lete. A zimný voľný výstup ešte vlastne nemá urobený. Sme mali totálne zošuchané alebo zodreté predné hroty mačiek. Je to úplne niečo iné, ako zažíva človek, ktorý nechodí do kopcov. Je to iný pohľad na život. Proste sú také situácie, z ktorých vyviazneš s odretými ušami. Tak potom na ten život pozeráš možno troška inak. Je to jednoduché sa s niekým zosynchronizovať a akože nielen po tej fyzickej stránke, ale aj po takej kamarátskej. Ako s dobrou frérku pasovalo. Ale s takou, akože, alebo s dobrou kamarátkou. Keď si tak, že v ťažkom teréne, napríklad tie kačaky boli tiež ťažké, také psychicky. Musí sa odtiaľ voľako dostať proste, vždycky aj či ideš dole, alebo či pokračuješ, vieš. Vždycky sa z tých najhorších vecí musíš vysekať. Ten hreben tam bol taký, že sme vyšli na jednu vežičku, sme museli zlaniť z tej vežičky pár metrov. Zase na ďalšiu a z tej už sa nedalo ani zlaňovať, trebalo zase zliezať späť a potom zase a zase. Tá hlava bola problém, zlá viditeľnosť. Musel dlho čakať, kým to troška rozpúkalo, aby sa pozrel, či vôbec doprava ide ten hreben, doľava alebo rovno. No zúfalstvo totálne, že sa to nedá prejsť. Bezmocnosť. Tam sme sa pohybovali plne po centimetroch, to sa nedalo nazvať ani lezenie, ani nič. Batizáky, no. Tam išlo chceli strašne ďalej v tej výchrici. A vtedy bol ten sifak, ale ešte sme si za toho sifaku vlastne vyšli hore, hej, aby sme ten vrchol mali. Ja som premýšľal nad tým, že to končíme, alebo že nemá to zmysel.
No potom zase prišiel Adam a trocha potešil, alebo aj keď on mal krízy, aj tak ja som jeho, alebo prehovoril, že ideme ďalej. To vidíš na človeku, na tých očách, že trpí, ale možno nenadáva, lebo my sme nie takí, že by sme nejak raz rovná, hej, ale Mišo není taký výbušný, vieš, že by nadával stále, alebo čo proste, on to tak pretrpí a ani nevieš pomaly. Hlavne my sme celý deň mysleli už na to, že kedysi konečne sadneme do stanu a uvaríme večeru. To bol taký najväčší ťahač. Jak taký nejaký živočích z inej planéty, ty vole. No, sušili sme tak, že proste si dal mokré ponožky na telo a dal si do spacáku suché, aby si mal aspoň trocha teplo. A topánky si mal vedľa spacáku, čiže ti fajne vymrzli, keď boli mokré. A najhoršie na spánku je to, že sa nevyspíš kvôli zime. Tak sme sa museli tam všetky ostatné noci prebúdzať a zohrievať sa troška varičom. My sa tak nejak o 2:30, o 3:00 zobudili a dali sme si také prvé raňajky, aby sme sa aspoň trocha zahriali. Vieš, do žalúdka dáš niečo teplé. Potom sme ďalej tak vykvasili, pospali sme kúsok. Ja som sa zobudil na to, že ako sa Adam trase, on sa budil na to, ako mňa klepe. Potom si to ráno obul, mokré ponožky a na to tie zamrznuté topánky. Asi tak necítil, tak možno 2 hoďky, vieš, že čo máš vlastne na tých nohách, proste ako keby si ich nemal. A potom to začalo, ten prepal, tá bolesť strašná a išiel si. To boli strašne. Sa pozrieš na ňoho, na mňa a vtedy vieme, že trpíme obidvaja. A potom si to rozhýbal a to bolo dobre. Tak 4 hodinky to trvalo, tento celý proces. Adam mal viacej takých kríz, že on na to kašle, že ide dole, ale ja som mu ponadával, že nech nerobí somariny a že ideme ďalej. Alebo som aj tak vnútorne veril, že Adam by ma, alebo keď mne by preplo, by som išiel niečo aj sám určite. Ale veril som, že Adam by ma tam nenechal. Ani ja jeho by som zase nenechal ísť samého dole, hej. Tam už je aj tá dôvera nás dvoch, lebo už sme sa poznali aj predtým, takže vieme už odhadnúť naše zmýšľania. Kríza bola dosť často. Raz ju mal jeden, raz druhý. Veľmi sme si vynadali, vieš. Ale tak to je taký psychický liečiteľ. Proste si povieš z očí do očí a hotovo. Keď sa skrývaš za to, že nič sa nedeje a deje sa, tak je to potom horšie, lebo sa to stupňuje a vypukne to do takého štádia, že už v živote proste nemusíte spolu prehovoriť. Ale keď si to vyrozprávaš, tak je to lepšie. Viem, na čom som, aj on. Vysvetlíme si to a hotovo. No fakt, keď ten celý jeden deň je zle, je ťažko, tak príde tá psychická únava. Ale stále sa dá nájsť niečo, nejaká výhovorka na to, že ideme ďalej a stále sme sa nejak tak vedeli doplniť alebo nájsť si dôvod, že prečo neskončiť.
musíš mať ten 6. zmysel a ísť tou najľahšou cestou a zároveň to je akože neokašľať, že nezídeš dole. Čiže, a Míšo mal ten cit, lebo to išiel v podstate v lete, čiže mal viacej skúseností ako ja. Proste sa to snažíš rýchlo a skáčeš tam na tie šútre, tak preskakuješ a kánzik. A ja som raz tak dopadol na tvrdo, že som s máčkou trafil taký šúter ostrý a na to mi asi praskla. A potom druhýkrát, keď som chcel tak skočiť, tak som dopadol a v tom mi vyzlo tú máčku prasknutú a vlastne som nedobrzdil a takisto som sa preletel cez také dve police. Zázrakom som tam proste ostal sedieť, že ma to nezobralo úplne dole. Ale sme pozreli na seba, že no dobre, tak ideme ďalej. No a potom ešte prišiel druhý pad. A nejak som zle dostúpil, alebo mi zvrtlo nohu členku. A už ak som bol taký unavený, tak som to neustal. A ma zobralo dole hlavou, vlastne dole takým žlabom vyladneným. Neviem, 20 metrov, alebo tak nejak. A mi tak hlavou prebiehlo, že tak asi ideme obidvaja, no. Lenže Míšo v tej chvíli, ak som ja padol, tak kúsok predtým prehodil láno cez nejaký šúter. Vlastne to nás zachytilo obidva. Paľo po chvíli v tej dobe aj s tým vybavením, čo mal so sebou, je to pre mňa také nepochopiteľné, ako to dokázal. A to sme mali tie nové materiály, nové spácaky, nové zbrane, nové mačky. Najnovšie v podstate, čo existujú. A on s tým jeho materiálom a z tých šušťákoch, to muselo mať ťažké. No, psycha musela byť veľmi výkonná. Alebo musel to byť silný chlap. Solo, čo ja viem. Tak Pochylač povedal, že solo je ísť ľahšie, lebo sa nebojíš o parťáka, iba o seba. A ten osud máš v rukách, vo svojich. Takto keď ide s parťákom, tak sa musí spoľahnúť na ňo, a proste je to iné, ale ja osobne by som to solo asi nešiel. Lebo s tým lánom máš ako takú istotu aspoň. Mňa veľmi solo až tak nebavilo, že skôr pri lození cítim to kamarátstvo a má to pre mňa vtedy väčší zmysel. Možno keď ideš druhý, tak sa viacej bojíš od toho, čo ide prvý, hej, lebo keď sa žďube prvý, tak idete väčšinou obidvaja, lebo istenia si tam moc nedával. A keď ideš prvý, tak vieš, čo sa tam deje a máš to pod kontrolou. Teda snaží sa to mať pod kontrolou. Ale keď ideš druhý, tak tam nevidíš väčšinou na ňo, alebo proste to tak ani nevnímaš a nevieš, čo sa tam deje. Míšo išiel a zrazu zastal a teraz rozmýšľaš, čo sa stalo, hej. Prečo stojí. Vymýšľa zláňák, alebo je to ťažké, ale bál si sa o ňo, vieš. Ale tak určite aj on o mňa. Jedno to není, či ideš prvý alebo druhý. Ja považujem výkony v družstvách za vrcholné výkony, alebo za najväčšie výkony. To jednak z toho dôvodu, že keď to znie paradoxne, je psychická záťaž pri výkone v družstve väčšia.
pretože je tu vlastne zodpovednosť aj za toho druhého. Pri solo výkone človek zodpovedá len sám pred sebou. Každý omyl, aj ten posledný, je len omylom jeho vlastným. Tak, zober ho. Zuzlaníme. No na hrebení sa tak istí, že keď ide jeden na jednu stranu, náhodou padne, tak druhý skáče na tú, vieš, aby si sa proste zachytil tým lánom. Pobyt v takom vysokohorskom prostredí môže byť utrpením. Môže byť utrpením, alebo je utrpením len také 3-4 dny, kým si organizmus nezvykne. Potom to prestáva byť utrpenie, lebo človek sa stáva súčasťou prírody. Začína vnímať seba samého, blíži sa vlastne k tomu animalizmu, k tomu zverskému pôvodnému stavu, kde je súčasťou prírody. Vie, kedy sa má pohnúť, počuje prasknúť, alebo cíti prasknúť kryhu snehovú skôr, než ona praskne. Postaví sa na šuter a vie, že sa ten šuter pohne len potom, keď z neho dá nohu preč. Vieš to čítať, hej, ten hrebeň. Pozrieš sa a už asi vieš zhruba, že čo ťa tam bude čakať. Vieš odhadnúť ten sneh lepšie. Aj keď podmienky sa menili zo dna na deň, čiže to bolo také tiež nejasné. Rozmýšľa, strašne musíš rozmýšľať, čo, ak sa tam pohneš. Najviac som sa bál snehový hreben, to bolo veľmi zlé. Tam sme mali ďalšiu krízu, úplne sme boli zúfali, lebo sme si mysleli, že to len tak rýchlo prebehneme. Tam šiel najprv Adam prvý, strašne dlho mu to trvalo a som nechápal, že prečo. Lebo vyzeralo to jednoducho, ale keď som išiel ja za ním, tak som zistil, že prečo, že to bolo všetko totálne rozbité, nespevnené snehy. Nedalo sa tam istiť nič. Proste ideš a dúfaš, že to podrží, no. To je také buď alebo. Vlastne, že na platni máš nafúkaný sneh, ktorý tam není úplne spevnený s tou platňou, s tým podkladom. A to nikdy nevieš, keď ideš po takom snehu, či sa to s tebou neodtrhne. Na kolovom už Míšo ma doberal, tuším. A že, no čo, ideme dole? A už sme boli na Brnčáku v podstate v cieli. A ja, že poďme. On to myslel zo srandy a vážne. Jahňaci nás prekvapil, tam bolo veľa nového snehu a sme boli totálne zničení, fakt. Dostávali sme správy od kamarátov, že ide silná výchrica, ale vôbec ma to nezaujímalo, už sme mali vysoké Tatry za sebou.
Takže keď sme boli v Kopskom sedle, už sme sa tam ani nezastavili, sme išli priamo dole na Bielopolce, tam sme sa tešili, že rozložíme stan a uvaríme večeru. Kým sme všetko prebalili, najedli sa, tak sme spať išli až nejak po polnoci. Zo začiatku sme si hovorili, že čo však výchrici sme zažili, nie tam na hrebení, že horšie nemôže byť. Keď som tam prišiel a zbadal som, že čo sa tam čerty ženili, ale brutálnym spôsobom, tak hovorím Mišovi, že no, tak kašlíme na to, toto nám nestojí za to, vieš. Na hrebení Bielanských Tatier sme nevedeli, či ideme správne vôbec. A plus ihličky a všetko to štípalo. A zima nám bola už na tie naše mokré nohy, aj rukavice už sme nemali žiadne suché. Kompletne nás to prefúkavalo. Tak to bolo len taká lotéria, že či ideme vľavo, vpravo, držali sme sa prevejov, aby sme videli tú hranu. A odrezal takú dosku docela veľkú. Tak už to bol taký ukazovateľ, že tie snehové podmienky budú možno ešte horšie, ako boli v Tátrach vysokých a západných. Adam vtedy povedal, že ide dole. Ja som pravil, že ja idem ďalej sám. Ťa presvedčí, že ideme ďalej, ale to... Aj keď ty už si myslíš, že proste možno by si ani nešiel, ale proste ide s ním. Tesne keď sme šľapali na Havrana, tak ja som išiel prvý a zosypala sa taká veľká prachová lavina, že ma fakt skoro strhla. A keby som spadol, keby som sa otrhol v tej lavine, tak padáme dole. Čiže hovoríme si, no, toto bude asi o držku. Ja som len rýchlo kričal, že musíme ísť hore z toho levíka, aby nespadla ešte väčšia. A vyšli sme tak na takú stranu, že kde sme boli v bezpečí. O 5. hodine sme boli medzi Novým a Moraňom a mali sme všetko na háku. To... Celý hrebeň sme ukončili po 15 dňoch. Prišli sme zmrznutí na horáreň v Tatranskej Javorine. Zistil som tam, čo vo mne je, alebo čo dokážem. Tak tam som si stiahol na úplné dno. Tak asi sme si prehlbili to priateľstvo medzi nami. Vlastne všetko sme robili spolu, aj či sme spali, či sme jedli, či sme liezli, tak stále sme boli spolu, mali sme ten kontakt. Stále nepretržitý, takže... Možno lepší kamarát, ako bol. A predtým už bol parádny, čiže... Iba to graduje, no. Je to týpek. ...34 rokov po solo prechode Pavla Pochylého, Michal Sabovčík a Adam Kadlečík ako prvé družstvo prešli kompletný zimný hrebeň západných, vysokých a Belianských Tatier bez pomoci a vynášok.